Tu je Bloomer TV a dneska tu máme novú epizódku z hry Don't Starve. Vidíte, že som hral veľmi za kamerou, ale vždycky mi niekto prišiel do izby. A mne sa to nechce strihať. Budem strihať aj až keď budem mať nový mikrofón, čo bude v pondelok 17.1. si tipnem, to je nedeľa. 18.1. No a prečo tu pobehujem jak debil, neviem. A ideme sa nájsť prvoradé. Nie. Tak. Preložíme palmami, či tými listami z palmy. Tuto si upečieme. Ešte dogefish. Vyzerá dosť pekne. A ešte aj toto neviem čo je. Tu keď mušel, fišel. No, to je jedno. Hlavne, že máme dostatok jedla, čo ja nikdy nemám dostatok jedla. Ešte toto opiec. No a túto noc chcem stráviť s týmto krabom. Nemá šancu. Čurák. Jo, my sme ho zabili. Máme tu dosť veľa hovien, lebo som bol na ostrovoch, kde sú šialené, debilné opice. A ideme si upiecť toto masičko. A tie hovná mám od tých opíc. A bol som preskúmavať viac ostrovov. A vidíte, tuto máme poklad. Tuto bola niekde flaštička. No ale my chceme ráno. Preložíme stykami. Styky sú dosť potrebné, ale čo už urobiť? Aspoň takto. A vidíte, že sú tu takéto potopy, to som možno už vravel. Je spln! Je normálne, že spln, takže môžeme chodiť hoci kde chceme. A dúfam, že prvý diel sa vám páčil. Idem po mne had. OK, aha, tuto máme lodičku a vlastne hej. Kedy som tam zastal, ani neviem. OK, je tu pavúk a máme tu ináč pri mne, pri mojom domu pavúkov, takže ideme ho zabiť. Oh shit. Ďalší. 2, 3, 4 a ďalší killing spree, double kill, domination, triple kill, rampage. OK. No, tuto máme už vyrastenú trávu, ale pozrite, aká potopa. A vlastne pri tej potope sa vždycky dajú tieto nové dá sa povedať, mušle. Aha, je to pravda, OK. Neviem, či to je pravda, ale že keď si dáte mušľu ku uchu, alebo čo to je, tak budete počuť more. A idú houndi. Dobre, idú houndi, tak ja idem niečo rýchlo urobiť. Čo urobím? Určite si nedám toto jedlo, lebo to doplňuje dosť veľa toho. No čo, asi heal tu. Tie houndi, fuj. Boat torch. Aha. Oni zmenili boat torch. Minule sa robila z 2 boat a teraz sa áno. Tak tu si môžeme urobiť.
Ďalej si urobíme... Dobre, nevrčte. Kazíte mi video. Nie, no. Ti dám, že nekazíme. Áno, fuj, jak som sa odľakol čuráka. No poď sem, poď sem. Jeden hit. Akože 2v1. OK, prvý je mŕtvý. Koľko mu berem vlastne života? OK, ďalší bude mŕtvý. OK. Teraz si dáme naše papaničko. Vidíte, ako nás to dohiltovalo? A vlastne my tu máme aj ten regen. Neviem, ako kto mi ho tu dal, ale proste sa mi regeneruje HPčko. Neviem, či to pridali, alebo niečo urobili, ale je to dosť OP. Urobil som si vlastne... Nie, oni presne prišli, keď som toto. Ale proste 1v2. Oh yeah. Proste easy. Teraz 1v1, ale 1v1 nemôžem ísť, lebo som vyčerpaný. A ešte tu mám Spider-Gland vlastne. OK, nasadaj na loďku. A daj si tam toto. A jak môžete vidieť, sú veľké vlny. Ale my sme riadny misers. Čo znamená v preklade, že som netrafil, ale... A ja tomu budem nazývať, že som trafil. A že sme riadni... vyhýbači. No dobre, ďalší ostrov. OK. Ja toto mám rád. Ale čo to tu zjape? Počujete to? Preto som nič nevravel, lebo počujem... Aha, prasata. OK. Toto je veľmi dobrá sniper spear gun. Dobre, nie. Chcem si obzrieť tento ostrovček, zatiaľ čo chytám rybčeky, fipčeky, zeme, fifčeky. Ale je tu nejak veľa tých prasiat. Oni sú... Tie prasatá sú jebnuté, oni majú domčeky a oni spia pri domčeku, tak. Na piesku pri domčeku. Wow. Ale jak môžete vidieť, veľa kameňov, veľký ostrov. OK. A nie zase. Dobre, už sa, vidíte, vždycky keď niečo, keď to proste chytíte, tak proste sa to normálne do mora spustí a je to mokré celé. Dobre, my si pre istotu vykraftíme torčku, lebo nechceme skončiť tak, že nás... Ale vlastne my máme torčku na boute. OK. Tak, máme dosť veľa trávy, ale chcem to tu pozbierať. Ani neviem, že aký to je ten Ireland Limpex. Oni sú dobré. A sú na nich mravce. A veľmi to potom škriabe za zubami. No ale zatiaľ sa nám darí v tejto tu Bloomer Adventure. No ale riadne veľa som hral za kamerou. Takže nič nechcem vravieť. OK. A tuto je džungľa. Dúfam, že v nej bude zlato. A ešte toto si musíme vlastne urobiť. Kde to bolo? Toto. Limestone. OK.
OK, my si pozbierame. Nie, dobre, nechaj nás. To je pasca na... Čo to je? Čo to je? Čo to je? No to je asi ten limestone. Typujem. Určite to bude ten limestone. Ale vidím, že toto bude asi miesto také, že keď mi dojde tráva a twins, tak určite tuto pôjdem. Už mám 30 trávy. To je neuveriteľné. Neviem, čo mám urobiť, ale určite vám vadí ten zvuk. Ale je spln aspoň, že tak. To som si neuvedomil, že spln býva dvakrát. Nie dvakrát, ale... To čo je? Choďte do riti. To čo je? Oni sú námesační. OK. OK, ja som myslel, že nie sú debili. Nie, a teraz ich môžeme chytiť do pasce. Nie! What the fuck? Nič, čo si spapali, ale čo to môže byť? Nebuďte námesační. Fuj, to je ako Ursa z Doty. Obzrieme si ich krajšie. Áno, dajme tomu, že to je Ursa z Doty. Fuck this shit. Wow. Vieme niečo nové. A je to veľmi, veľmi, veľmi podívané. Dobre, ideme určite sa pozrieť na ten poklad. Máme shovel. To sú tie rybičky, nenávidím tieto rybičky. To sú ako tie z Pokémona. Oni proste vyskočia nad hladinu a začnú vás úplne hypnotizovať. Húďa dogofish, či dogefish, či čo to je. A teraz to mierne laglo. OK, ale my si ideme pre pokladík. Tu je potato. Z nich sa dá dobre nažrať. A ešte mandragora by tu mala byť. Ale kde máme ten poklad? Tu je. Tak, kde je? Dobre, sme pri ňom. A je tu veľa kvietkov, takže malá sanita. Ideme na tento ostrov. OK, nič nás teraz ne... Oh, what the fuck this shit? Konečne nejaký nový poklad a dobrý a lepší a najlepší. Ale čo vyhodíme? Dáme si potato. A ešte tieto tu. Ako daň nám to dole sanitu, ale čo robiť, keď my máme... Ešte ma napadla jedna vec. Aby sme mali boár. Ale čo zjeme? Vyhodíme jednu tu. A ideme si po kvietky. Aha, no. Tak zjeme si ešte túto rybu. OK, a môžeme zbierať. Sme úplne plní. A ani sme nenašli tú chobotnicu, ktorá vám za old bot, takže starú topánku vymení ten dublóny, čo sú pirátske zlatá. Alebo čo to je? 2 monster mi určite vyhadzujem. Toto je krásna príroda. Normálne by som sa tu presťahoval. Ale žiadny strom, takže... Chod do háje. Do háje. Aha, veď my už máme 200 sanity. OK. No, veľký ostrov proste. Ešte tuto sa idem pozrieť. A tu je ešte tá loďka. No ale hlavne idem sa pozrieť iným smerom. Iným smerom.
Dogfish ďalšia. Vieš, môžeme, viete tak, môžeme naraziť na poklad taký, alebo na, jo! Look at this. Vyťahne to z toho. Krása. Spinkaj. Yes, koľko je to od našeho domu? Kúsoček. A to nechcem stopovať teraz veľkú, ale môžem vám ju ukázať, ale na čo ju budem stopovať? Tuto idú bublinky. A vidíte, tu je. OK, tuto idú bublinky. Teraz to bude niekde tuto. Typujem, tuto. Tuto idú bublinky. Typujem. Neviem, kde šli bublinky. Som slepý. Tuto to bolo a takto možno išli tie bublinky. No neviem, ale chcem sa pozrieť na toto. Tak tu máme lopatu. Čím sa to ťaží? Krompáčom? Tento strom. To sú tie korály. Už som pochopil celému tomu. OK, už chápem. Neelektrizuj ma. Vidíte, tu máme konečne tú chobotnicu. Takže ja si myslím, že našli sme, vyhrali sme, prešli sme. Voilà, voilà, la, la. A čo je toto? Brain matter? Ja som sa zľakol, že už čo robí, že sa ide zabiť, normálne vyťahnuť s tým srdce. Ale moje srdce je veľmi zakrvavené a červené a pozrite, to je z Pikachua. To je Pokémon. Dobre, budeme ho nazývať dobre, dosť. Ale kde máme náš ostrov? Ale sa mi tu páči, aké to tu máme preskúmané. OK, tady je náš ostrůvek. A tu je zase ďalšia tá. Tam to ide, ale mne sa nechce ísť tam. Odstavíme si našu loďku. A tento krab hovorí 10 bodov. OK. A teraz si... OK, máme to tu. Máme to tu. Vlastne, počkaj, takto. Ideme si... To som videl v jednom videu, hej? Počkaj, najprv si minieme sekeru, ja by som povedal. Jak sa zastavili. Jau, fuj. Normálne ma to zabolelo za neho, ale netrafil ma. Dobre, uvaríme si Dogfish. Zjeme to. Jeden hunger. To musíme si dať potato. Nie, potato nejdeme si dávať. Ideme sa určite vyprázdniť. OK, cool. OK, now is very cool. Toto si dáme tuto. Rod. To je akože pleseň, alebo čo to je? Neviem, čo to je. Tuto si dáme tuto, točo, fočo. A ešte zoberieme tento gamík. A tohle si dáme tady. Bananíky, požer ich. A ešte zlato. Mé zlato je tvé. OK, máme neminutú sekerku, takže to vyhadzujeme. A s niečím sa dá kopať tieto. Tieto.
OK, tieto, chápete to. A zaujímalo by ma, čo je to ten, čo sme na to narazili. Urobíme si pitchfork. No určite krompáč. A potom ten pitchfork. Nie, toto si dáme vonku, aby to zase splesnelo. Aj toto. A budeme mať toho 28. Či koľko by sme toho mali mať. OK, a ideme... Nie, ešte to nejdem ukončiť. Nebojte sa. Ideme vykopať ten piesočný, zadetailovaný mušľami. Debilinu som povedal, hihi. A kde to je? Tu. Ale mohli by sme si urobiť aj tú siečku a zatiaľ tam zájsť ďalej. No. A každý deň idú inak vlny. Uí. Saving. Ja som sa nepozeral a pil som kovču. OK. No a tuto počujeme zase Ursu, ako chrape. Ale to je jedno. Už nás neprekvapí ako vtedy tú námesačnú noc, kedy stala zo sna a začala nás naháňať. Áno. Takže mal som pravdu. Nejdu na to ryby alebo niečo také? Čiže čo sa z toho robí? Bol by som rád, keby ste mi to napísali do komentu, že čo sa z tohto robí. Nejaký vid korál. Drsnič, čo vid. Ved je hladký. Či čo to je? Nie. Neviem. Som z toho blbý. OK. A môžeme tomuto dať toto? Nie? Nechceš? A nechceš nejaké jedielko? Alebo spergan? Dobre, to určite, že by nechcel. Ale má tiež dobrú túto. Jard Toptursus. Tu mi príde ako nejaký liečík pre malé detičky. No nevadí, ale tuto by som to už vážne ukončil. Zasvietím pre vás svetielko. No tak tuto by som to ukončil. Dobre, normálne. Tak lúčiť sa s vami Bloomer TV a dajte mi like, koment, odber, jak sa vám toto video páčilo a napíšte mi, čo je vážne ten vid korál. Toto tu, mokré. Tak čaute.